Čaute fanžia, tu je George a vítajte pri ďalšom dieli z hry True Crime New York City. V minulom dieli, čo sa pamätám, sme vyčistili nejakú štvrť od dealerov pre takú jednu paničku, Maria Terezia ju prezývajú a mala tu takú stužku. A teraz neviem, prečo sme tu na tomto zelenom mieste, kde je miesto hlavného prípadu, tak ideme pokračovať. Pripomínam, zabudol som si nabiť baterku do kamery, takže pokiaľ sa mi stratí facecam, tak viete dôvod. Tak ideme pokračovať. Ja to ešte pre istotu stiším, pretože mi to trošku viac hučí. Ale rád by som vedel, kde sa to tu stišuje. Aha, už viem, dobre. Tak dám to ešte. Dobre, snad to nebude až tak hučať v tom videu. Tak ideme na to. Konečne sa vrháme aj do tejto hry po dlhej dobe. Yo! Looks like that old lady wasn't bullshit. To je dobre, to je dobre. Hold it right there! Brum, brum, brum. Oh yeah, you know I'm coming after you, right? Action! A hneď od začiatku, to sa mi ľúbi ľudia toto. This I like it. Chyť posla. A jak ho mám asi chytiť? Rukami. Ale nie. Musím ho zastreliť. Taxík, to čo bolo? Som si oflusal monitor. Čo sa tu váláš? Čo sa tu váláš? Postav sa, ideme! Vidíte, vidíte ho, vidíte ho! Kokso. No však mi zdrhne posol. Posol. Tuto drifty! No ty si šofer, že level 100. Ty kokso, to počím tohto chytím, tak budú Vianoce. Aaaa! Som sa lakol, jak to hučí. Vieš čo, postav tu moto. Postav to. Tak sme si pokazili motorečku. Ale hajú to, shut up, čo? Si kúpiš nové, však bohatý, mal oblek, nie? Fú, toto je tiché autíčko. Kde je? Ja ho nevidím. Aha, tam je? Tu je, aha, strieľame. This motherfucker. Hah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 
ho naháňať, poď. To dáš, jak sa tu skáče na ňo? Nie, bež, ty len bež, nič nerob, lebo to zase dochmulíš, no bež. Aha, no. Tam máš. Toto máš za mamičku, za otecka. Tam máš. Ja som to už zabudol ovládať, takže... Neviem, ak sa skáče, hej, on zdrhol. Jak sa skáče, ja som zabudol. Kurňa! Aha. Slow motion! Tak. Just a coca man! Žiadny kokain! Toto je čisté mesto. Ideme na to. Povedz mi všetko, čo vieš. To není, to máš pravdu. Pokiaľ sú tie peniaze z drog, to je. Aha, už ideme. 9. Dávaj. Ty si posliček, áno. To či tomu mám ako veriť, povedzte mi, ty si posliček, jasné. Jaký futbal, jaká pizza? Čo tu to hovorí? Kokso, netreb hovadiny. Nie si mŕtvy. Áno, a ideš do väzenia. Čo je? No. Ideme ukladať. Rožok, áno, enter. Aha, volá mi niekto? Hej, skoro som ma prešiel tu. Kto ti dá licenciu? Prejdeme to tak. Siku! Nasad, ďakujem. Nebudem tu zbytočne chodiť mestom, len to zdržuje a dlho to trvá. To je to isté, zdržuje a dlho to trvá. Treba takto taxíčky využívať. What up, pop? No, ocko, nemám teraz čas. Teraz robím tu šaška pred policajtmi, ktorý si to náramne užíva. Pozrite, aha, vypýtam si euro, dávaj, či dolár, dávaj. Za tanec. Dobre, tak cúvaj, uď sa cúvať. Potom pojeme, čo je tu za nehodu? Poliši narazili, aha, žena. No dobre, ideme ďalej. Jak tu všetci nadávajú, to čo je toto za mesto? Kde som sa ja ocitol? Yo.
A, toto viem, čo je, to sa pamätám. Pozeraj futbal. Typické keci. Ramirez. Neviem, či niekde hra. Či existuje vôbec taký hráč. What do you want? Pizzu? A ja teraz by som si takú pizzu dal. No ja tu mám len pomarančík. A keksik, hej! Aha, Axia! Polis, rýchlo, na zem, bome! Zdajte sa, jaká Magdalena. Aha, ideme strieľať. Tak, tak, tak. Máme skill. Tak, hetka, metka. Počkajte, skrabe mauško. Aha, správy, fuj, ideme. Bereme. Ty sa postav, ty čo robíš? Ideme. Tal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 
Tak. Fuj, mužky tu zase. Čo som ťa zlomil, ty si dobrá. Hej, ja som ho zabil, to je zle. Ja vlastne, to môžem. Zdajte sa, došiel som. Ani neviem, prečo ich vlastne strieľame, ale však nevadí. Je to misie, tak to splníme, nie? Mužky, ste si tu mohli aspoň vyčistiť. Žena, peniaze mi daj, ja pustím ťa. Vidíte, aká je vychovaná. Cudzie mu nedá peniaze, ale zdrhne. Tu kde som? Tak, sakra. Ty nenadávajú si mŕtvi? Tak, skilla jak ty kokso. Skilla. Tak, takto sa mi to ľúbi. Fúj, muchy. Sršne. Maratolo, hestomolo, toto, hon, toto, roto. Rozumiem ti, tak veľké F akurát. Aha. People som mu rozumel. Idiota, ty si idiota, hello, idiota. Idiota, ty idiota, dobre, idiota. Proša sa vás, čo máš? Doprči schod. You're clean. Ah, raketometič. Check, RPG, ideme na to. Boom, a ideme. Nebudem brať ďalší, pretože to je veľmi nebezpečná zbraň. S tým sa neradno zahrávať. Toto zničíme, všelijaké chemické prípravky. Čo toto budeme? Toto strelíme, lebo tu je pasť. No. Tak to preskočím. Dobre, preskočím to a... Tak sme ospäť tu. Berme RPG. Mužky, ty kokso, tie muchy ma tak hnevajú. Tak, prebijeme. Toto ako mám zničiť, prosím vás? No! Tak! Dúfam, že už nič nevybuchne. Nie! Ešte, že to prežil. Nie! Fúj, ešte, že mi sem dali tú lekarničku. Tak. Jej, toto je obťažnosť, toto. Čo sa tam skrývaš? Poď dole, aha. Slow motion. Či to nebol slow motion, tak nevadí. Vyslechni, Reje. Takže idem ťa vyslechnúť. No dobrý deň. Potrebujem si vás vyslechnúť. Mohli by ste mi dať 5 minút? Počkaj, ale ja mám čo robiť. Ja mám... Viem, že... Toto mám učiť. Počkajte, ale jak to priblížim? Čo mám robiť? Nie! Postav sa, ty líne drevo! Koks, tu mal byť niekde RPG alebo niečo. To je zamklé. Nemám nič. Ja viem, že tá reklama mala padnúť, ale... Aha! Už viem ako, musím toto strieľať. Jak taký nič. No. Poďme, padni, hej, rýchlo, pre ďalšiu reklárničku. Ale žiadne no more, ja ťa ľúbim. Tak ideme, počkaj, no. No toto nie je možné, to tak zomriem, tak to vyhodím do ľudku. Nie je tu ešte nejaký samopálik, lebo s týmto strieľať to je nočná mora. To je nočná mora toto. Slabá batéria, dobré ľudia, stratili sme facecam. Nevadí. Kurník, čo tam furt mieríš? Tu, no, a je po mne.
No aj po mne, aj po mne. Tak, máme tu poslednú, toto očko. Hneď ma zabije, nevadí. Poď, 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 poď. No, hurá, težme sa, juhú. A ideme ťa vyslechnúť. Ty, postav sa. Prezidák. Udreť, udreť, udreť a pomena. Požiadavka, udreť, požiadavka, udier, požiadavka, udier. Tak ho preplieskame, jak malé decko. Ale nie, takto sa malé decka presne, no. Nebijú, to je trestný čin. Ale neklam mi, lebo pôjdeš do väzenia. Povedz mi pravdu, pôjdeš aj tak do väzenia, takže to máš jedno. Ja neholím koks. Ja som čistý ako babetko. Keď ono, keď sa narodí, tak je špinavé, ale myslím, keď sa okúpe, tak. Ale nehyb sa, pozri, jak tancuje, pozrite sa na to. Bro, yo, jak tancuje, ty koksa. Zatknúť, ideš preč. Nájd východ. Tak uložíme hru. Rožok, áno. Zas ma otravujú, ani oddychnúť si nemôžem. To, čo je toto za svet? Splním misiu, ja reku, že si vyložím nohy a už mne volajú. Ani neviem čo. Aha, pozrite na ňo. Pozrite na ňo. Jak tu sedí, jak taký Ringo Pritz. Ale toto autíčko za ním je pekné. Oh, Hyrule, preč choď. Čo mi to ukazuješ? To ukáž doma manželovi, keď ti jedá. Tam choď preč. Preč, bráni rukojmi ich, kašľať. No už dohovoríte, prosím vás. Aha, tu je nejaký piece of shit. Ti dám taký piece of shit. What the hell, tu, aha. Postav sa. Jaha, pozrite, on bude mať drogy, pozrite na to. Postav sa. A pozrite, aha. No tak nič, čauko domov. Ty máš niečo, aha, to vytrubuješ, čo to vykrikuješ na auta. No. Aha, ty dušbek, do väzenia. Foťaček, ten mi daj. Ten si zoberiem. Dobre ľudia, tu by som ukončil ďalší diel. I keď bol možno krátky, možno nudný, neviem, ale už sme sa konečne pohli aspoň. Lebo dlho nebola táto hra, tak pokiaľ sa vám páčil tento diel, tak môžete dať like, napíšte aj nejaký komentárik a pokiaľ si tu nový alebo nová, tak klikni na odber a pridaj sa k fančom. Na dnes je to odo mňa všetko, uvidíme sa pri ďalšom videu. Ešte by som chcel poďakovať chlpáčovi, ktorý mi zhotovil intro. Mohli ste ho vidieť na začiatku, odkaz na jeho channel vám dám do popisu. Tak, to je asi všetko, uvidíme sa na budúce, majte sa, ahoj! Takže ideme na to. Toto pripojíme takto. Musíme sa k tomu dostať. No vidíte, my sme aký elektrikár. Normálne, ak sa stadiaľto dostanem, tak píšem životopis.